No, Mal vyzerať vstupné. Čo, mohol som ti budem mrznúť, no ale to už tam išli rybári. Tam dozadu, tam keď nahádzuješ, tam je toľko krmitok, že hodia náhodou na strom a ja som tam asi 3-krát alebo 4-krát dotrhol. To pozbierať. Ja som sa zabál na to vstúpiť na ten len. aj také nejaké miesta v tom prípade. No neviem, zobačte, sa doláme. Jeb. Jaj, Bože. Výborne. Poďme aspoň na kraj teda. Veľmo? Veľmo? Veľmo ti to bachlo? No, som mohol ísť autobusom. No. Ale má to všetko na kamere. Ale to ti zaplatí poisťovanie.